Liverpoolské oratórium Paula McCartneyho a Karla Davisa zaznelo v Terchovskom kostole svätého Cyrila Metoda. Ex-Beatle McCartney zložil klasické dielo na objednávku Kráľovskej filharmonickej spoločnosti. Zaujímavá bola zostava interpretov, ktorí ho predviedli v rodisku Juraja Janošíka. Dielo teraz naštudoval mimoriadne všestranný taliansky dirigent s excelentným obsadením. Tá spolupráca bola veľmi príjemná a to pravda duša tým. Všetci sme chceli dať niečo spolu. Kostol v Terchovej dodal oratóriu punc gracióznosti. Bola tu výborná atmosféra, a krásny kostol, veľký priestor, takže dobre sa nám spievalo. A znelo to tu prekrásne, lebo v kostole to je akustika, ktorá sa skutočne dá počuť iba na týchto miestach. Text rozvíja príbeh dvojice a hudba podtrháva pocity radosti, napätia a frustrácie súčasného rodinného života. To dielo je svojím spôsobom čarovné tým, že má rôzne nálady a je tam naozaj veľmi pekné spievanie pre spevákov. Sa zišli, myslím, veľmi fajn partia, ktorá naozaj si vychutnala túto hudbu. Plný kostol výkony ocenil dlhotrvajúcim potleskom. To som ešte takéto niečo nezažila. Prvýkrát chodívam na koncerty aj vianočné, ale toto bolo úžasné. Niečo úžasné, no to sa nedá ani pomaly slovami nejak zvlášť extra opísať, ozaj krásne. Skvelé výkony solistov Pressburg Singers, speváckeho zboru Lúčnice a Symfonického orchestra Slovenského rozhlasu si môžete vychutnať ešte v Trenčíne a v Bratislave. Pre rozhlas a televíziu Slovenska Vlado Záborský.